Dneska sa pozrieme trošku na tému profesionálnej fotografie a poviem na to také tie svoje názory. Možno vám niečo aj z toho zhodím. Každý z vás, kto pozerá toto video, pravdepodobne určite jedného dňa túži byť práve tým profesionálnym fotografom a proste živiť sa tou fotografiou. A samozrejme má to obrovské výhody, o ktoré všetci čítate a počúvate. Proste ste pánmi svojho času, naozaj iba fotíte, nemusíte chodiť do žiadnej roboty 8-5. Máte perfektnú techniku, s ktorou ste v každý deň v kontakte. Ale je to naozaj tak. Dneska sa pozrieme na tie základné veci z toho života fotografa a trošku si pravdepodobne, teda určite zbúrame tieto mýty. Ako som už povedal v tom úvode, budeme sa teda rozprávať o tom, čo je to ten život profesionálneho fotografa. Ja som si vypichol niekoľko takých tých základných bodov, o ktoré sa ľudia opierajú, keď sa rozprávajú o práci profesionálneho fotografa a o tom, prečo a aké by to bolo byť úžasné. Ja vám to asi dneska trošku zruším, budeme sa rozprávať o tom, aké to v skutočnosti je. Naozaj 13 rokov, 14 robím profesionálneho fotografa, každý deň som skoro na nejakom, teda každý druhý som na nejakom fotení, okrem terajšej situácie, preto aj nahrávam toľkoto videí. Budeme sa teda rozprávať o tom, o čom v skutočnosti je práca profesionálneho fotografa, že to nie je takéto krásne pozlátko, ako si všetci myslia, že zoberiem foťák a idem len tak fotiť a mám za to obrovské množstvo peňazí. Takže poďme na bod číslo 1 a to je, že prestanete milovať fotenie. Ja keď som začínal pred 14 rokmi, tak naozaj som miloval fotenie. Dodneska ho milujem. Naozaj ja milujem fotografie, milujem svoju prácu. Milujem všetko okolo toho, proste tú techniku, hranie sa s tým, so svetlami, skúšanie nového, stretávanie strašne veľa ľudí. Lenže ako náhle to zvýšnete do roli profesionálneho fotografa, to znamená naozaj za tým začnete živiť, tak sa dostanete do situácie, že vy veľakrát budete musieť brať zákazky, ktoré není úplne presne to, čo by ste vy najradšej fotili, alebo to není úplne klient, s ktorým sa vy ideovo stotožňujete. Ale je to pre vás stále klient, ktorého musíte fotiť, a pre ktorého musíte odozvať tú robotu najlepšie, ako viete, jednoducho ináč nedostanete tú ďalšiu zákazku. Takže musíte rátať s tým, že proste potom príde už čas, kedy máte toho toľko nafoteného, že jednoducho nechcete ten fotoaparát vidieť. Ja to mám každý rok cez Vianoce, lebo jeseň býva pre mňa produkčne strašne silná, proste sú tam všetky konferencie, všetky firemné večierky, už sa pripravujú nejaké kampane na Vianoce. Čiže vtedy naozaj ideme kadenciu fotení veľmi rýchlo a veľmi veľa ich dávame. A naozaj vám môžem úprimne povedať, že na Vianoce, keď zrazu sa mi to nejako 20. decembra celého vypne, tak ja niekoľko dní naozaj fotoaparát nechcem ani vidieť. Aj keď si beriem vtedy zo sebou iba moju malú M3, nechcem vidieť ani tento fotoaparát, proste mám toho tak strašne veľa za tých niekoľko mesiacov, že ten fotoaparát nechcem vidieť. Čiže veľmi pozor na to, aby ste nestratili taký nejaký ten drive a ten chtíč vôbec fotografovať ďalej. Je to naozaj veľmi nebezpečné a veľa ľuďom sa to aj stalo, aj čo sa rozprávam s kamarátmi, že tým, že je toho fotenia toľko v práci, tak už potom v tom voľnochvíľových aktivitách sa im nechce až tak veľa fotiť. Ale to je o tom nejakom work and life balance. Dobre, pomene na bod číslo 2, to je taký menej dôležitý bod, ale budeme sa rozprávať o tom, ako si nakupovať techniku. Keď ste fotili, keď ste začínali fotiť, alebo ešte teraz začínate fotiť, tak veľmi dobre to poznáte. Zarobia sa nejaké peniaze, ktoré sa odložia bokom a za to sa kúpi technika. Technika, ktorú si chcete kúpiť. Ako profesionálny fotograf sa na to už musím pozrieť z úplne iného parametra. Ja zarobím nejaké peniaze, ale stáva sa to, že štandardne máte faktúry po splatnosti. To znamená, ja nemôžem teraz, že dojde mi niekoľko faktúr, budem mať na to, že som si kúpil nový objektív, účet firemný mi zostane na nule a ja si poviem jasne, idem to kúpiť, lebo nebudem mať z čoho žiť. To znamená, naprosto musím vytvoriť nejaký vankúš, o tom som už teda rozprával v videu predtým, čiže urobím si nejaký vankúš a potom začínam rozmýšľať nad tým vôbec, akú techniku kúpim a či ju vôbec kúpim a začnem rozmýšľať aj nad tým, že naozaj potrebujem tento objektív a priniesie mi dostatočne zákaziek navyše, alebo respektíve viem ho využiť, naozaj ho potrebujem na toľkých zákazkách. A nie, že viem využiť. Potrebujem na toľkých zákazkách, aby sa mi zaplatila investícia do toho objektívu. Čiže všetky vaše nákupy techniky už budú viacej, ja neviem, jak to povedať po slovensky, price oriented, s väčším dôrazom na cenu, ako na to, čo vy chcete. To znamená, budete nad tým rozmýšľať viacej, že naozaj, či mi to vie zarobiť naspäť tie peniaze, ktoré som do toho investoval, alebo či to je iba môj rozmar. Samozrejme, z času na čas si chce treba kúpiť aj nejaké také rozmary, ale už budete nad tým viacej rozmýšľať, že vie mi to zarobiť, nevie mi to zarobiť, naozaj to potrebujem, nepotrebujem to, kúpim to teraz, alebo to kúpim až za mesiac, lebo čo keď príde to, čo sa stalo vlastne teraz.
Čiže viacej nad tým začnete rozmýšľať tak ekonomicky a tak trošku biznisovo. Už to nebude také, že aha, vyšla nová teraz R5-ka, ktorú si určite kúpim aj ja, ale na to už peniaze vyčlenené. Ale nebude to také, že aha, vyšla nová R5-ka, no tu nás si ušetrím, toto odtiaľ, toto odtiaľ, toto odtiaľ, to objednávam si ju. Je veľmi málo takých profesionálnych fotografov, ktorí si povie, a vyšla R5-ka, idem si ho hneď kúpiť. Naozaj všetci nad tým rozmýšľame, že čo nám to dokáže zarobiť, či sa nám tá investícia bude mať tú návratnosť. Proste už sa z toho nestala iba to hobby a to zanietenie, ale už sa z toho proste stal biznis, to znamená, musíme nad tým aj my trošku viacej biznisovo rozmýšľať. Ďalší bod, to znamená bod číslo 3 je, že viacej času venujete foteniu a menej času foteniam. Ako náhle sa dostávate do nejakého toho pracovného sféry, do tej pracovnej sféry, tej fotografickej branže, tak už musíte jedna vec robiť. Cenové ponuky, stretnúť sa s klientami, urobiť selekcie s nimi, dohadovať sa s nimi, retušovať im podľa ich predstav, potom vystaviť faktúry. To znamená, keď si to tak zoberete z toho celkového grafu, toho takého nejakého kolača času, ktorý teraz strávite nad fotografiou alebo fotením, tak je to strašne veľa množstvo. Lebo zrazu tam pribudnú strašne veľa vecí, ako sú presne meetingy s klientami, cenové ponuky, cenové kalkulácie, 1 500 000 úprav cenových ponúk, musíte si udržovať vlastný web, a musíte sa starať o svoju techniku, proste zrazu to už nie je len fotenie, ale je to strašne veľa vecí okolo. Ďalšia vec je, že na každé fotenie už sa začínate pripravovať. To znamená, nie je to také, že dneska je nejaký športový zápas, zoberiem foťák a idem fotiť, alebo je niečo zaujímavé, našiel som pekné miesto, zoberiem tam frajerku, kamošku a idem fotiť. Nie, už oveľa viacej musíte rozmýšľať nad tým, že toto musíme pripraviť, tam skočím za tým dodávateľom, požičam si od neho svetla, odtiaľ to si požičam z nejaké filtre, odtiaľ to si požičam toto, odtiaľ to si požičam toto. A už reálne času tomu foteniu sa venujete výrazne menej. To znamená aj ten čas, ktorý reálne fotíte, že máte reálne ten fotoaparát v ruke, bude výrazne taký trošku skresaný. Dobre, a posledný, najväčší mýtus, ktorý som sa rozhodol dneska rozoberať je, každý, keď mu poviete, že budete freelancer a freelancerový fotograf, kámo, tak ty budeš pánom svojho času. Bullshit. Sorry. Je to úplný bullshit. Môže to platiť, pokiaľ fotíte svadby a fotíte jednorazových klientov, to znamená presne klient, ktorého raz nafotíte a už sa neopakuje. Presne, svadby, stužkové, rodinné portrety a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ale ani tam si to nemôžete dovoliť. Samozrejme je to ľahšie, poviete, že nemáte voľný termín. Ale pokiaľ sa dostanete do tej sféry, ako som ja, že robíte B2B, to znamená business to business, čiže moji klienti nie sú fyzické osoby, ale sú veľké korporáty, sú agentúry a tak ďalej, tak jednoducho nemôžete povedať nie. Keď poviete nie, sorry, nemôžem, nechce sa mi, málo peňazí, to málo peňazí ešte môžete zobrať, ale aj tiež do nejakej určitej miery, tak sa vám stane to, že proste teraz ten klient vám si povie, že OK, tak teraz nemohol, ešte mi niekoho dohodí, dobre, zavolá vám druhýkrát, zase mu poviete, vieš čo, no, nemôžem teraz. Čo sa stane? Vymení vás. Normálne vás vymení, jak rožky v potravinách. Čiže príde, otvorí internet, nájde si ďalšieho fotografa. To znamená, vlastne vy nesie svojim pánom svojho času. To znamená, môžete si otvoriť svoj kalendár a pozrieť sa, že viete čo, veľmi ma to mrzí. Mám tam obsadené, už mi volal klient iný a je ten dátum obsadený. Ale viem vám zaručiť druhého náhradného fotografa, čo mám kamaráta, viem to prefakturovať, samozrejme faktúru dostanete tak ako vždy. Ja už si to s ním nejako vyriešim, či už mi on dá faktúru, alebo to nejako ináč vyriešime. Ale to môžete robiť z času na čas. Ako náhle to začnete robiť pravidelne, jednoducho ten klient vás zruší, už vás nebude ani volať, už vás nebude ani kontaktovať. To znamená, vlastne vy si otvoríte takto svoj kalendár a ako náhle tam máte voľný deň, tak idete. Viete, koľkokrát mne sa stalo v produkčných obdobiach, čo býva takto na jar, tento rok nič. Ale väčšinou teda na jeseň, to sú najsilnejšie produkčné obdobia v mojej sfére, tak sa mi veľakrát stalo, že fotím od 7 ráno do polnoci, v noci prídem domov o 1 ráno, iba takto vyťahnem karty, dám ich do notebooku, aby sa stiahli. Kým sa osprchujem, tak už pozerám, že aha, už to môžem dávať na sieťový disk, už to môžeme zalohovať, baterky rýchlo na nabíjačku, lebo o 7 už ráno mám ďalšie fotenie. A takto v pohode ťahám 3, 4, 5 dní v kuse. Lebo jednoducho tým klientom nemôžem povedať nie, lebo by som o tú zákazku prišiel. Takže vlastne nie som strojcom vlastného času, voľného ani nič. Proste som prispôsobený klientami. Rovnako viem, že na dovolenku môžem ísť v januári alebo uprostred leta, lebo môj biznis je vtedy mŕtvy. Tento rok som bol v Maroku, za 10 dní, čo sme tam boli, mi pípol jeden jediný telefonát.
Čo som teda poslal potom SMS-ku, že bohužiaľ som v zahraničí, nemôžem vôbec volať. Potrebovali si overiť termín. To je všetko. To bol klient, ktorý si potreboval overiť termín. Za celých 10 dní mi absolútne nič nepiplo, nič iné. Ale viem, že v máji je nemôžem ísť nikam, lebo vtedy sa mi telefón nezastaví, mail non-stop pipa a ja neviem, kde mi hlava stojí. To znamená, tiež to nie je také, že som si správcom svojho voľného času. Nie som. Reálne mi klienti povedia, vtedy robíš, vtedy nerobíš. Najväčší klienti mi napríklad posielajú zoznam dátumov na rok dopredu. To znamená, ja už v decembri viem, čo budem robiť celý ďalší rok pre toho daného klienta, koľko vecí. Plus samozrejme veci, ktoré tam vyskočia ad hoc. Ale tým pádom toto je absolútne najväčší mýtus. Nie ste si pánmi svojho vlastného voľného času. Nie je to také, že teraz si poviem mesiac nerobím. Bohužiaľ, nedá sa to. Dá sa to, ale potom z toho kolobehu veľmi rýchlo vypadnete a jednoducho tí ľudia vás vymenia a veľmi ťažko sa budete vrácať naspäť. Čiže toto bolo takých tých 5 najväčších vecí, čo ja som tak stále počúval od ostatných takých tých začínajúcich fotografov, že o tomto je fotografia. Nie. Toto je fotografia, čo som teraz povedal. Toto je život profesionálneho fotografa. Každodenná realita. Ja vás teraz nechcem odradiť od fotografie. Fotografia je krásna vec. Ja ju neskutočne milujem. V živote by som ju nevymenil za žiadnu inú prácu na svete, ale treba rátať to, že každá minca má dve strany. Jedno to, čo vy vidíte, jedno to, čo je skutočnosť. Dá sa na to vždy pozerať dvoma spôsobmi, takže toto je ten druhý spôsob, ako ho vidím ja ako profesionálny fotograf. Za 14 rokov profesionálnej branže, čo naozaj 14 rokov profesionálne iba fotím, plus samozrejme nejaké drobnosti, čo sa robia pomimo. Ale naozaj toto je pohľad človeka, ktorý sa tomu x rokov venuje, profesionálne venuje a nie je to len také niečo, že vymyslené, môžete mi veriť. Ja neklamem prvýkrát. Čiže naozaj toto sú veci, ktoré sa dejú, takto sú v skutočnosti fotografia vyzerá. Takže ja dúfam, že vám toto video pomohlo, tu na subscribe a zajtra si dáme niečo nové, lebo však vonku je čo je. A ja neviem, či budeme mať nejakú robotu, lebo eventový fotograf, všetko sa zrušilo. Takže mne tento mesiac vydá faktúry veľké, že big zero, nič. Takže ja sa môžem natočiť videa. Takže zajtra sa vidíme, tu na zatiaľ subscribe. Čaute!